Ahojte priatelia, a je tu ďalšia sobota a je tu ďalšie video na kanále Dante Brezinaris. Tešili ste sa a dnes nás čaká špeciálne video, lebo vyžrebujeme tú súťaž, čo sme zhruba pred mesiacom zadali v tom videjku toho UTVčka, našeho jazvečíka. Tam sme zadali súťaž, kde stačilo dať like, koment, v komente vyznačiť slovo súťaž a odoberať kanál Dante Brezinaris. Takéto súťaže budeme robiť pravidelne a dnes jednu ideme ukončiť a tú druhú začneme. A práve dnes vyžrebujeme z vás, z tých ľudí, čo ste komentovali, lajkovali a dávali odber, z vás ľudí vyžrebujeme jedného šťastného výhercu, ktorý vyhrá príľbu v hodnote 130 eur od CF Moto, originálnu endurovú príľbu, ktorú môžete použiť na ktorúkoľvek z týchto štvorkoliek. A dnes si takisto pozrieme túto krásavicu. Voilà! Takže pre tých, ktorí neviete, tak je to CF Moto X1000 Overland v špeciálnej výbave a dnes aj v špeciálnej cene. Takže pozerajte ďalej, dozviete sa viac. Dnes vyžrebujeme jedného z vás práve z tejto helmy, kde sme zhromaždili všetky tie vaše komenty. Aha, tu to vidíte, tu ich je zhruba 150. A na jedného z vás sa usmeje šťastie. Takže počkáme na Michala a pustíme sa do toho. Dnes nás vo videu čaká nielen žrebovanie, ale čaká nás aj nová mašinka. Voilà! CF Moto Overland v špeciálnej výbave a takisto v krásnej pieskovej farbe. Toto je proste farba, ktorú ja milujem. A táto štvorkolka má už v základe takú XXL výbavu, o ktorej si dneska povieme viac. Ale to až potom, keď dorazí Michal a vyžrebujeme jedného z vás. Takže dnes ukončenie prvej súťaže. Povieme si niečo o Overlande a na konci
rozbehneme ďalšiu súťaž na ďalšie obdobie. Čo vy na to? Páči sa vám to? Ak áno, tak dajte like a poďme na to. Tak priatelia, ten veľký okamih je už tu a nám sa celkom hodilo dneska, že prišiel náš verný zákazník, to je Moto, a verný pozerateľ nášho kanálu Dante Brezinárik. A teda dovolili sme si ho osloviť, aby nám pomohol teda pri tejto slávnostnej chvíli a vyžreboval teda jedného z vás, ktorý súťažil o túto prekrásnu prilbu CF Moto, a teda ho poprosím, že by teda zamiešal, osudím a vyžreboval jedného šťastného výhercu, ktorý teda získava ešte raz v našej súťaži túto prilbu. Takže Miško, ty máš okuliare, ty čítaj. Nie, tak kto bude čítať, komu som urobil radosť. Takže Jurism 123 a napísal pekne, že súťaž, takže je tam. Takže Juri, tak toto ešte dáme, aby ste videli. Sú to rôzne pseudonymy a prezývky. Tak to nejako, dúfam, že to doostrí. Áno. Takže, milý Juri, cez koment sa nejako s tebou spojíme, skontrolujeme, či si tam dal ten like, koment si určite dal, tu ho máme. Súťaž je tam. A súťaž je tu. A už iba skontrolujeme odber. Ak toto všetko máš, tak my sa na teba nakontaktujeme, vymeníme si adresy a buď si prídeš túto krásnu helmu zobrať sem. Predanie CF Moto Zvolen, kde ti uvaríme dobrú kávu. No a vy ostatní môžete potom súťažiť o ďalšie veci a budete mať príležitosť zapojiť sa do súťaže. Znova pripravujeme veľa súťaží, takže nech sa páči, neváhajte a sledujte kanál Dante Brezinárik. A vám pekne ďakujeme za výhercu. Ďakujem. Tak to bola návodička, priatelia. Toto, to nemyslíš. No tak priatelia, keďže sme si výhercu vyžrebovali, takže Miško ešte raz pre istotu zopakuje to meno. Takže šťastný výherca je Juri SM 123. Takže milý Juri SM 123, túto prílbičku budeš mať prichystanú tu v Krajvec Moto Zvolen a sú dve možnosti. Buď si prídeš po ňu sem a vyskúšaš si aj možno nejakú motorku štvorkolku, alebo nám napíšeš tú adresu tvoju a my ti tú prílbu pošleme, hej? Ale radi ťa privítame, varíme dobrú kávu, takže a takisto ako Dante povedal, môžeš prísť vyskúšať ktorýkoľvek stroj z nášho portfólia, čo máme. No, a odovzdanie prílby môžeme takisto natočiť, ak by si chcel byť vo videu, a ak by si ju chcel prebrať anonymne, tak si ju môžeš prebrať anonymne. Inkognito. Inkognito. Dobre, milí priatelia, a teraz pokračujeme tantarará touto krásavicou a Miško nám o nej povie viac a možno aj ja. V kontexte vám chceme predstaviť túto štvorkolku kvôli tomu, že teda je teraz super špeciálnej akciovej cene, kde z 12 749 máte 500 eur ušetrených vo vrecku, napríklad na kabelku pre pani, a akciová cena je teda 12 249, ale podotknem k tomu, že to je 19.4.2024 natáčané, čiže aby ste neprišli v januári 25, hej. Takže tá akcia možno bude trvať 2 týždne, možno mesiac, ale asi nie 2 roky. No, je to krásna piesková farba, hej, ktorá je obľúbená, ľuďom sa páči, je to do prírody, je to cestovateľ, je to bádateľ, čiže má špeciálnu výbavu, preto Overland má tam napríklad v základe už blastre proti blate, proti vode. Takisto má namontované v základe bedloky, ktoré slúžia, aby ste nestiahli v prírode, keď idete v ťažkom teréne, aby tá pneumatika držala na svojom mieste a nevyzuli ste ju. Štvorkolka je vybavená tiež predným plexisklom s integrovanými blástrami, ktoré sú pekne zapasované. Dizajnovo to vyzerá veľmi dobre, je to integrované, je to spolu, čiže chráni to takisto ako oblečenie displej, takisto chráni aj ruky jazdca. Takisto v štvorkolke máme predný ochranný rám a tento rám sa vyniká tým, že vlastne má v sebe zabudované LED svetlá, ktoré normálne nekúpite. Ak by niekto uvažoval o tom, že si to chce dokúpiť, tento ochranný rám do svojej tisícky, dajú sa rôzne iné, ale tento konkrétne nie, je len pre túto verziu Overland. No a Overland je ešte zaujímavý aj tým, je to teda pre cestovateľov,
má veľký kufor, ale fakt, že veľký kufor, čiže rybári, polovníci, nie, má široké využitie ten kufor, tak ešte cestovateľi, keď cestujem ako single, viem si tam dať tento cargo box miesto sedadla, čiže je tam jednoduchým spôsobom uchytený cargo box, no a ten viem dať dole, vycvaknem si tu len také uchytky, box dám dole, je veľký, objemný a miesto neho, samozrejme, keď idem v tandeme, jednoducho tak, tieto 4 skrutky dáme dolu, zložíme a si tam nacvaknem si tam cerár určite a tak môžem jazdiť, hej, jasne, ten tekno musí ísť dole, ale to je otázka 2 minút. Čiže preto Overland, lebo je takto vybavený špeciálne pre cestovateľov a rôznych dobrodruhov. Priatelia, jedna veľmi dôležitá vec je, že v podstate či jeden diel, alebo aj sedadlo, všetko je v cene. Nemusíte to dokupovať, hej? To už je v tej základnej cene Overlandu. Áno, je tu tá výbava komplet v tej cene. Teraz v tej akciovej cene 12 249 eur je komplet, to čo aj Dante povedal, hej, čo sme už teda opísali. No a tak ako sme vyžrebovali dnes výhercu tejto krásnej prilby od CF Mota, tak sa nám aj k tomuto Overlandu, nášmu pieskovému, určite hodí aj takáto krásna košela CF Moto. No a teda pripravujeme vám do ďalšieho videjka súťaž o túto krásnu košelu. Takže kto si zakúpi košelu, dostane štvorkolku gratis. Vtipkár, ale keď si ju takto príde kúpiť, hej. No tak košela stojí 12 249 eur, štvorkolka je gratis. Aha, tak takto to je. Áno. Košela v hodnote 12 000, no tak to bude nepriestrelná. Je to special košela, takže celkom k tomu sadne. Takže túto košelu zrejme nosil aj John Wick, lebo bude zrejme nepriestrelná za tie peniaze. Vyskúšame. A vyskúšať to môžeme takisto. Takže pôjdeme ďalej. Tak ako Miško povedal, teraz bez randy, od dnešného dňa bude vlastne sa súťažiť o túto krásnu košelu CF Moto, originál. A čo je podmienkou? Na toto video dať určite like, potom koment so slovom súťaž a odber na kanál Dante Brezinaris, pochopiteľne. Takže a zdieľajte, samozrejme. Takže nás trošku aj pozdieľajte, no. A my pokračujeme ďalej s Overlandom. Čiže tu vidíme aj v praxi ten veľký cargo box, ktorý je tiež veľmi jednoducho odnímateľný. Má tu len takéto klipy, ktoré odsvaknem a box dám preč, hej, keby som tam chcel umiestniť niečo iné. A tak ako sme si povedali, že je ochranný rám vpredu, tak tu je aj ochranný rám vzadu, s tým, že už nemá integrované LED svetla, homologizované ťažné zariadenie. Takže môžem za tým stiahať príves. No a štandardný tiež, ako sme poznáme aj z iných štvorkoliek, odkladací blok na nejaké náradie alebo niečo podobné. Takže toľko naša overená, je to síce generácia 2, ale je vyskúšaná, overená a toto je už taký posledný šperk, posledný mohikán, ktorý vlastne z tejto generácie 2 vychádza, takže v akciovej cene Overland, pekný, pieskový, dobrodruhovia, cestovatelia, nech sa páči, môžete si ho prísť k nám pozrieť do predajne CF Moto Zvolen, všetkých radi privítame a uvaríme vám dobrú kávu. Správne, ako Miško povedal, je to overený, rokmi odskúšaný model a toto je v podstate posledný facelift, takže myslím si, že je to dobrá mašinka a za dobré peniažky. A dovybaviť si ju môžete aj držňakmi na motiku. Motika musí byť. Áno. Takže, keďže sa nám blíži leto, štvorkolky sme predstavili, tak vám chceme predstaviť aj náš najnovší model, ktorý máme v našej testovacej flotile, je to CF Moto 450NK, ktorý k nám dorazil tento týždeň. Je to úplne nová motorčička, takže pôjde na ešpezetky. A vy nám napíšte do komentov, či by ste chceli vidieť test takejto krásnej motorčičky v niektorých z ďalších videí. Takže tešíme sa na vaše komentáre. Ahojte!
No tak priatelia, takže všetky tri body videjka sme dodali. Vy si to v sobotu pozriete pri kávičke, pri čajíku. Samozrejme, že výherca bude veľmi rád, ten si môže dať aj šampanské. A kto by ste chceli súťažiť o tú košelu CFMOTO veľmi peknú inak a kvalitnú, tak samozrejme treba dať like, koment s heslom súťaž a odber na kanál Dante Brezinaris. Toto všetko dáte a súťažite o košelu. Toto je menšia akcia, menšie žrebovanie, ale už o týždeň vyžrebujeme výhercu. Takže toto bude taká týždňová akcia, týždňové žrebovanie. Dobre to hovorím. Takže ahojte, zdraví vás Dante Brezinaris a... Ahojte, ste moto zvolen. Čaute. No priatelia, tak sme si boli zobrať túto našu mašinku. Aby sme si ju cez víkend mohli otestovať.